Tak podľa mňa sme boli lepším mužstvom celý zápas, ale ako sme mohli vidieť, tak Slovan bol efektívnejší. Mali 3 strely, dali 3 góly. S tým nič nenarobíme. Možno keby my dáme gól hneď v 4. minúte, čo sme išli sami na branku, tak by bol úplne iný zápas a oni by museli hrať do plnej obrany alebo museli by dať oni gól. Ale bolo to naopak, oni dali prvý gól a my sme potom hrali do plnej obrany. 3-0 bolo, dostali sme gól, ale ja si myslím, že nás to viac motivovalo. Vedeli sme, že sa ten výsledok ešte dá zvrátiť, že keď dáme gól, tak sa vrátime naspäť do zápasu, čo sa aj stalo, dali sme prvý. Potom som dal druhý, kde sa odrazila ku mne lopta na 11 a stadia som už nemal čo robiť, tak som iba vystrelil. Našťastie sa to podarilo a padlo to tam, bolo 3-2 a ja si myslím, že každý jeden hráč, aj každý jeden fanúšik, čo bol na tribúne, veril, že za tých 10-12 minút, čo sme ešte mali, že môžeme dať ešte jeden gól. Môžeme si zobrať veľmi veľa pozitív z tohto zápasu, že sme boli lepším, či už na lopte, alebo dá sa povedať vo všetkých činnostiach na ihrisku, okrem tej najzásadnejšie, a to bola efektivita. Privítame doma Trnavu, ktorá bude hrať určite defenzívne, prídu iba brániť a budeme sa musieť pripraviť na tento štýl hry, že budú provokovať, faulovať, hrať vzadu a budeme sa na to musieť pripraviť tento týždeň. Máme najlepších fanúšikov na Slovensku a budeme sa opäť aj pre nich prezentovať pekným futbalom a veríme všetci, že aj ho zvládneme do úspešného konca.